Chválim vás, lebo sa mi... A my si týkame, nie? Ty si tak, Marta? No, ja som Marta. Marti, ja som Kika, veď čo, ja si s nikým nevykám. Tak, môžem si? Lebo sa mi ľudí... Neviem, či si staršia, či mladšia, ja nikdy ja neviem, kto. 50 mám. Je aj pojednávanie, v ktorej miestnosti? 21. Občania, sme tu mene slobody. Toto je nezmluvný orgán. Súkromná justícia. Nemajú právo rozhodovať o našich životoch, o našej krajine. Zradili nás. Pán Abulová. Nedomovia existenci, vývozajú štátu, protestujú proti jednoslovenom
Vykrávame samotnú zaokresného súdu naše odvahu obžalovať Slovenskú republiku. To je poplačiteľ. A úplnú systém naplňujú vzťukovú podstatu trestného činu. Nemusí byť uznaný žádneho a nemusí byť odsúdený. A kde máme polahčujúcu okolnosť, že bude ochotný pristúpiť na podmienky občianskeho tribunálu. Nesmíme byť ale stupením Ľudkovia. Poškodený tu není. Čiže? Alebo je vnútri už? Neviem, ešte nepredvolávali, že? Ešte nevolali. Výsledok o tomto procese by sme mali zverejniť poinformovať bratislavskú verejnosť priamo v uliciach. A to spravíme aj petíciu za... Až keď nás predvolajú, ešte nás nepredvolali. Ide o to, že sme tu inakšom postavili. Ale vyzvali nás, aby sme sa dostavili. No, upozorňujem, už teraz vypnite mobily, lebo nie. Pán sudca je možný, že kvôli jednému... Nikto nebude vypínať zariadenie technické. Sme parlamentári a všetci ste príslušníci parlamenta, výboru parlamentárov. Dobre, ale všetci vypnia záležky rušenie. No však mobily tak... Každý, kto tu je, si musí uvedomiť, že ten sudca nemá svoju právomoc. Už to není verejný sudca. Prišli sme sem vyjednávať s nepriateľskou stranou. Je to aj neexistujúci štát. Protektorát. Protektorát. A keď uznáme, že nebolo referendum, to znamená, že sme stále ešte Československá federatívna republika. Takže sú to zločinci, ktorí sa dosadili tu sami. Oklamali aj OSN aj ostatné zložky. Takže chceme referendum za konfederáciu dvoch štátov. Ešte to... Tak nejdeme do vnútra. Tak nechoďte. No, tak nepôjdeme, ja idem oznámiť. To je tak zvaný, ale občan Valen. Prišli sme sem ako parlamentári, vyjednávať s nepriateľskou stranou. Tie zástupca nepriateľského orgánu vyzvali sme. Choďte donútra, či? Choďte, aby som si tu mohla nasnímať. Dobre. Idete donútra? To nie je po jednej. Môžem? Choďte. Pustite oči, nepustite? No, ale ste účastní konania. Áno, pravda, že? Som parlament. Takže odmietate? Bez dvoma kočkami bude dneska. No. Musíš. Nebudem si sa ale prednesení sudca. Pán občan oznamuje vám, neodkladnú a bezpodmienečnú kapituláciu. Odmietam vás. Takže nerespektujú nás, navrhujem opustiť miestnosť. Poďte. Všetci von. Neviem. Tak nerešpektujú, veď podľa zákona máme právo zhotovovať zvukové záznamy. Podľa zákona o sudcoch. OK. Neni sú priznané naše ľudské práve.
Nechápem. Tak porušujú naše práva v podstate. Sudca rozhoduje podľa svojho vedomia a svedomia. Neviem. Prosím? Rýchly súd, no. Toto treba dať na Štrasburg, to treba dať všade. Toto není možné, čo to robia. Prosím? Čo máš, Petro? Jeho, Jožkova. Dobrá taktika. Keď nás súd nechce uznať, keď súd neuznáva práva občana... Ale on povedal, že nerešpektuje ten súd. Prosím? Povedal, že nerešpektuje súd, ako on išiel vyslovne z občianskej tribunál. Dobre, ale... Vieš, občan má také isté práva, ako má práva sudca. A ak nemá také práva... Tvrdí, že sudca nemá žiadne práva. Tomu povedal. Nemá. On to nerešpektuje ako... No, vzhľadom k tomu, že Československá federatívna republika mala byť referendum, proste, sme mali vystúpiť Slovenská republika a Česká republika sme mali vystúpiť referendum v podstate. A neurobili sme to. Ja to nahrám. Išiel pán sudca. Môj? Áno, tvoj pán. Nejdeme na chvíľu? Tuto išiel pán sudca. Nejdeme na chvíľu? Už zatvoril. Mohli sme ísť na chvíľu. No. Dobre, môj sudca išiel. Ktorý ma chcel. Ale jak to, že sudca nám... Hlavne, že Mela poslal na slobodu, pustil. Mňa tu ide odsudzovať. Presne, Mela pošle na slobodu a teba budú odsudzovať. 50 miliónov. No, a ja nemám nič. A sudca zakázal nahrávať, vyhotovovať zvukovo. A čo to? Záznamy? Odročené? Nie. A čo? Počkaj, pozrieš si. Však som tu nevidel, kde zapak. Vyjednávať s nepriateľskou stranou. Chceme predsedovi súdu, jasný. Chceme oznámiť predsedovi súdu neodvládnu a bezpodmienečnú kapituláciu. Toto je súkromná justícia. Chceme objaviť, že si šípo a ostala zákonodárna moc na Európsku úniu. Právne následkom je zájmy národa. Právne a politici. Národ existuje len fyzicky. Takže koniec výbatu. Prišli sme sa ako parlamentári vyjednávať s nepriateľskou stranou. Koniec výbatu. Nikto sa tu nebude hrať na zmluvný súd. Títo sudcovia popravujú ľudské práva. To je to isté, ako fašisti, keď strieľali do hlav. Človek bez práv je vrtol. Parujú existencie človeka, plátu výplaty všetkého, exekúcie, nezákonné exekúcie. Znovu podotýka, že sme vlastne Československá federatívna republika. Dobre, ale potíšte, keď budete rušiť... Nie, my sme parlamentári. Tak dajte mu ten paragraf, že si to prečítame. Trestný čin pri súdnych sieňach. My sme vo vesti... A predsedu súdu nie je možné zavolať predsedu súdu? Bude to. Neznalo zákon, môže sa ohlásiť sa. Na to ich mali vyškoliť. Jak je to možné, čo to nevedia? Zavolajte predsedu súdu. A Kamil, kto ty tam s ním? Aby nešiel sa. Neboj sa, ja som spolahlivý. Pomoc. Tak. Je treba, aby občania sa podielali na voľbe sudcov, či naďalej bude moc súdiť. Však prokuratúre bola odobratá moc. Toto sú odnáštavné banky. Prokuratúre bol v 90.
sme to zlatili, či vieš to, kedy to zaznal, že Sučo sa stalo vlastne? Nie. V Biblii je to, ne? To ja neviem. To ustanovil Levitov za držiom pánom. A tak ten bod, ako ja neviem, jak sa osa k tomu vyjadri a pochybuje, že niečo je. A to keď prídeš, nebyali nízkému voľčeho, ktorý sa to skončilo, tak je teraz vlastne. A žiadna je. To je ich tribunálu prišli sme sem ako parlamentári vyjednávať s nepriateľskou stranou. Vy tomu nerozumiete? Prišli sme vyjednávať s nepriateľskou stranou. Žiadame neodkladnú a bezpodmienečnú kapituláciu. Nedávajte mi nezmyselné otázky. Predvolávame sem predsedu súdu. Chceme mu oznámiť neodkladnú a bezpodmienečnú kapituláciu. Počkám. Doteraz sme čakali, tak chvíľu počkám. Máme ze smývaných. Nebola som u kaderničky, neblázni, prosím ťa. Čakať, občania. Nie, mesia. Ešte 20 rokov sme čakali, tak počkáme, nie? Pár sekúnd. Slováci čakali 25 rokov sme stratili, to je nášho života. To nám už nikto nevráti, čo nám ukradli. Len nech vrátia to, čo nakradli. A budeme k nim milosrdní, dostanú o 100 rokov menej. Zastáte s tým. Slobodu! Prebuďte sa! Myslím, že tá biela zástava zapôsobila. Policajtov. Áno? Na slobodu. Rabená. Vývame presne. Občania, predseda súdu nenašiel váhavu, nebude s náma vyjednávať. Takže komédia pokračuje. Aj my budeme volať políciu, že naše práva sú tu porušované, pane. Púšťate zločincov a vrahov na slobodu. Áno. Iných občanov. Pána Mela ste pustili na slobodu. Pánate, presne tak. Môžete sa hanbiť. Ešte znáko pána. Zrušite súd, pán Vikri. Dobre, nech sa páči, opustite budovu.